Poslanci Košického samosprávneho kraja drvivou väčšinou hlasov rozhodli o zlúčení 19 stredných škôl a 3 školských zariadení v pôsobnosti župy. Toto spojenie sa prejaví nielen finančnou úsporou, ale najmä tým, že sa zabráni zániku niektorých menších škôl a zvýši sa tiež atraktivita vzdelávania. V prvom rade si treba uvedomiť, že v západných krajinách aj severných od nás, kde stredné školstvo funguje oveľa lepšie, je sieť stredných škôl oveľa väčšia. Župan mal na mysli porovnanie krajín s podobným počtom obyvateľov ako Slovensko. Kým u nás máme 784 stredných škôl, v Norsku je to 450, vo Fínsku 350 a v Dánsku len 150. Sú oveľa nižšie náklady na hlavu na študenta, čo sa týka prevádzky, a tým pádom sa vytvára väčší priestor na financovanie ďalších aktivít. So zámerom optimalizácie prišlo ministerstvo školstva a po odsúhlasení poslancami zmeny nastanú od nového školského roka. V našej župe sa to týka škôl a zariadení v Košiciach, Sobranciach, Trebišove, Gelnici, Prakovciach, Spišskej Novej Vsi, Krompachoch, Rožňave, Dobšinej, Kráľovskom Chlmci, Príbeníku a Veľkých Kapušanoch. Dnes sme urobili prvý krok k tomu, aby sme túto našu sieť zoptimalizovali, a to znamená vytvorili predpoklady na viac finančných prostriedkov. Ďakujem pekne za pochopenie všetkým v rámci tohto ťažkého kroku. Finančná úspora predstavuje ročne až okolo 2 miliónov eur. V septembri 2025 tak vzniknú nové školy a po voľbách novej školskej rady sa do pol roka ujmú funkcie aj noví riaditelia. Dopadom optimalizácie je zachovanie vzdelávania, zvýšenie kvality a flexibility.